Je piatok, 5. november, začínajú krátke správy po slovensky. Premiérka Anna Brnabičová napriek problémom kvôli koronavírusu a energetickej kríze očakáva ekonomický rast a ďalšie napredovanie Srbska. Brnabičová na pravidelnej plenárnej schôdzi Národného konventu o Európskej únii povedala, že všetky reformy, najmä v oblasti právneho štátu, ochrany životného prostredia a energetickej tranzície k zelenej cirkulárnej ekonomike, budú ovplyvňovať ďalší ekonomický rozvoj. Už dva dni prší aj na území celej staropazovskej obce. Podľa informácií zo staropazovského podniku Delta Agrar, do dnešného rána do 7. hodiny, kedy boli robené posledné merania, v samotnej Starej Pazove napršalo do 75 litrov dažďa po metri štvorcovom, vo Vojke 72 litrov a v Surduku 70. Kvôli bohatým zrážkam voda odteká pomaly, v niektorých častiach sa zadržiava na povrchoch a kanály sú takmer plné. Ako sa dozvedela RTV Stará Pazova, všetky cisterny verejnokomunálneho podniku Vodovod a kanalizácia sú v teréne a odčerpávajú vodu. Problémy sa vyskytli najmä v Novej Pazove, v Podunajsku a Vojke. Počas noci mechanizácia pracovala na Burgenovej ulici v Nových Bánovciach, kde sa vyliala dažďová kanalizácia. K vylievaniu došlo aj na niektorých miestach v Starej Pazove a pri železničnej stanici v Novej Pazove. Pracovný tím vodovodu bude na teréne podľa potreby dovtedy, kým dažde neustanú a kým neeliminujú všetky problémy. COVID ambulancii v Starej Pazove bolo včera na koronavírus testovaných 88 pacientov, z nich 33 mali pozitívne výsledky. Celkovo prišlo na prehliadku včera 220 ľudí, z nich 90 prišli na prvú prehliadku. Z tejto štatistiky je zrejmé, že najvyšší počet je tých, ktorí chodia na kontrolné post-COVID prehliadky. Najčastejšie sa nakazia osoby pracujúce v produktívnom veku, potom starší občania nad 60 rokov a tretí v poradí sú stredoškoláci, vyhlásila pre RTV Stará Pazova riaditeľka Domu zdravia dr. Jovan Jovanovič Zmaj Snežana Tabakovičová. Počas minulého týždňa bola korona potvrdená u 21 detí vo veku od 6 do 18 rokov. U 5 detí mladších ako 6 rokov. Od začiatku roku 2021 bolo nakazených spolu 213 detí. V staropazovskej obci bolo doteraz podaných 48 674 dávok očkovacej látky. Aj naďalej je najväčší záujem o tretiu dávku. Očkovanie sa realizuje v priestoroch pazovských bazénov, a to počas pracovných dní od 8. do 14. Okrem koronavírusu sa tu občania môžu zároveň zaočkovať aj proti sezónnej chrípke, čomu predchádza konzultácia s prítomným lekárom. 12. novembra sa očakáva nová zásielka Torlakových štvorvalentných vakcín proti chrípke pre osoby staršie ako 65 rokov. Ešte jedna aktuálna informácia. Krízový štáb rozhodol, že tzv. COVID priepustky, s ktorými je možné vstúpiť do interiérov pohostinských objektov, ako sú reštaurácie, bary, kaviarne a podobne, od pondelka 8. novembra budú potrebné pri vstupe už od 20. hodiny namiesto pôvodnej 22. hodine. Žiakom sa skončil pracovný týždeň a domov na víkend sa rozchádzali s úsmevom. Dôvodom bolo oficiálne rozhodnutie krízového štábu, ktoré potvrdilo ministerstvo školstva. Znamená, rozhodnutím krízového štábu jesenné prázdniny sa predlžujú. Vlastne najprv boli plánované, že začnú toho 11. novembra na deň prímiria, aj že žiaci budú na prázdninách aj nasledovný deň, znamená štvrtok, piatok, ale skrz tejto korony, skrz aktuálne situácie, krízový štáb doniesol rozhodnutie, aby prázdniny trvali už od dnes. Vlastne počíta sa, že prázdniny majú od pondelku 8. až po piatok toho 12. novembra. Žiaci technickej školy zo Starej Pazovy počas mesiaca Solidarity realizovali akciu a vyzbierali 24 690 dinárov. Za tieto finančné prostriedky nakúpili čistiace prostriedky a pripravili balíky pre vyše 60 viacčlenných rodín s deťmi, ktorí sú užívateľmi Národnej kuchyne Červeného kríža. Akciu iniciovala žiačka Andela Gocičová a veľkú podporu jej poskytla kamarátka Una Miničová, ktorá je predsedničkou žiackého parlamentu, ale
ale podporu poskytla aj celá škola. Profesorka sociológie Zorica Kešeľová ohodnotila túto ideu veľmi pozitívne a pochválila mladých, ktorí preukázali humánnosť a solidaritu. V škole zároveň zozbierali 14 000 dinárov na liečenie malej Teodory Radojkovičovej a ešte stále u nich trvá akcia, v ktorej zbierajú šatstvo, ktoré potom odnesú do Červeného kríža. Aj počas budúceho týždňa čaká na Staropazovčanov pestrý zaujímavý kultúrny program. Celú ponuku môžete nájsť na webovej stránke Strediska kultúry Stará Pazova a toto sú podujatia, ktoré sa budú konať najbližšie. Budeme mať aj v galérii Mire Brdkovej výstavu skulptúr. Bude nám hosťovať Juliana Protičová z Belehradu, ktorá bude mať svoju výstavu v našej galerii a vlastne to všetko sa bude diať 8. novembra o 19. hodine. Potom budeme mať jeden zaujímavý koncert. Koncert v česť Mikisa Theodorakisa. Vlastne prichádzajú nám z Grécka symfonický orchester Mikis Theodorakis z Krofu Grécko a ich obecný chor San Giacomo tiež z Grécka, ktorí budú mať koncert 12. novembra o 20. hodine v divadelnej sieni Stará Pazova. Ešte pripomíname, že do nedele 7. novembra sa v Starej Pazove premieta nový srbský film Južný vietor 2. Vstupné je 350 dinárov a termíny vysielania o 18. a 20.30. Inštitút transfúzie krvi Srbska opäť apeluje na občanov, aby v najbližšom období darovali krv a zachránili tak niekomu život. Vzhľadom na to, že počas budúceho týždňa bude štátny sviatok, očakáva sa aj menej darcov a rezervy krvi sú výrazne znížené, preto oficiálne inštitúcie transfúzie krvi pozývajú všetkých zdravých dospelých občanov, aby prišli krv darovať. Miesta, kde je možné krv darovať, sú zverejnené na webovej stránke Inštitútu transfúziológie. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec v 7. kole basketbalovej ligy Srbska v sobotu o 19. hodine očakávajú hosti z Belehradu z klubu Slodesa. Dunaj sa po 6 zápasoch, v ktorých zaznamenali len jednu výhru, nachádza v zlej situácii a momentálne má rovnaký počet bodov ako hráči Slodesu. V sobotu pôjde teda o napínavý zápas. Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy v 9. kole Arcus ligy odohrajú zápas v Jagodine proti rovnomenému tímu. Novopazovčanky sa po 8 zápasoch nachádzajú v tabuľke na 6. mieste. Na konte majú 4 víťazstvá a 4 prehry. Volejbalistky jednoty, ktoré v útorok zažili svoju prvú veľkú prehru, kedy prehrali 0-3 s Červenou hviezdou. Ďalší zápas majú zajtra v rámci 6. kola Superligy Srbska a hrať budú proti volejbalistkám Tenta z Obrenovca. Zápas bude na domácom teréne o 19. hodine. Futbalisti Fenixu 1995 v 13. kole srbskej ligy skupina Vojvodina očakávajú hostí z Kikindy. O mladinac z Nových Bánoviec v Sombore zmeria sily s klubom Radničky 1912 a jednota bude hosťovať v Zreňanine, kde si zahrá s Radničkym. Radničky z Novej Pazove v 13. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh bude hrať na svojom teréne s Hajdukom z Divoša. Dunaj zo Starých Bánoviec odohrá zápas v Pečinciach s futbalistami z Dolného Sremu a Podunavac z Belegiša si zmeria sily s Novosadčanmi. V 13. kole Sriemskej ligy Sremac z Vojky odohrá zápas na svojom teréne s futbalistami z klubu Radničky z Irigu a Jadran v Golubinciach privíta borcov z Martinca. Zápasy začínajú o 13. hodine. Meteorológovia hovoria o daždivom víkende. V sobotu častý dážď takmer počas celého dňa s tým, že bude meniť intenzitu. V nedeľu už by malo dopršať, bude potom oblačno a odborníci na počasie nevylučujú ani zopár slnečných lúčov po obede. Teploty okolo 6-7 až maximálnych 10 až 15 stupňov a vietor po obidva dni slabý s premenlivým smerom. A na záver meninoví oslávenci. Dnes má sviatok mena Imrich, zajtra Renáta a v nedeľu Boholub. Na dnes je to zo správ všetko. Príjemný víkend.